No, trošku. Nahrávaš? Hej. No, tu je ten les, tu sú diviaky a... On tu chodí Aha, to čo diviaky a vidno tu u máš vás. proste tú cestu, môžeš sa... To je druhá strana Barcelony. Barcelona, more a koniec sveta. Koniec sveta? Tam je potom taký plot a koniec sveta. Ešte tu hore k Ježišovi, môžeš sa... Kde je? Tam je hore. Aha, Rio de Janeiro. Spredu. Mám taký strach, že ti to dzígne. Ja tiež. Jesus mi to chytí. Nie? Ahoj, Jesus. Amen. Mám mäkké kolena. A čel? Kde je? Ja nie som taký výškový. Čel nevidno. Teraz by som si dal panáka. Máš? Nemáš. Panáka nemáš. Ten kopec to mi páči, aha, to je ako vyvrenina. A to je ten Montserrat. Montserrat. Aha. To je ten kopec, čo A nikdy... to tam ešte by sme mohli ísť zajtra. Alebo k moru, alebo tam. No, alebo aj obidva, nedá sa? Stalo by sa skoro ráno, ale skoro ráno, nie že ja prídem o 8 ťa zobudí a ma